Slovensku priveľa vysokých škôl? By som odpovedal, že aj áno, aj nie. Ide o to, z akého hľadiska. Z hľadiska štátnej dotácie a financií sa to tak môže javiť, pretože tú istú dotáciu, keby sme rozdelili medzi menší počet vysokých škôl, tak by sa ušlo školám viac. Ale keď vychádzame z poslania vysokých škôl, ktoré je komplexné, ktoré je strategické, ide o vzdelanosť národa, obyvateľov, tak tá rola vysokých škôl stále nie je naplnená. A tu tá rola sa naplňa práve kvalitovaním. To je hlavný problém. Ako sa hodnotí kvalita vysokých škôl? Je táto kontrola dostačujúca? Za kvalitu zodpovedajú a musia zodpovedať vysoké školy samé. Na to sme si ešte tiež celkom nenavykli. Aj vy sa pýtate, že ako sa hodnotí ako keby zvonku. Tak zvonku ju hodnotila najmä akreditačná komisia. Akreditačná komisia robila tzv. Komplexnú akreditáciu, ale výsledky neboli dostatočné z hľadiska roztriedenia, diferenciácie tej kvality. Tá posledná komplexná akreditácia dopadla tak, že z 20 verejných vysokých škôl 6 bolo označených na základe jedného jediného kritéria. Tých kritérií bolo X, že sú neuniverzitné a 14 je univerzitných, ale ten rozdiel je fakt, rozdiel medzi nimi nie je taký, nie je takto zachytený týmto procesom, ako by to bolo treba, takže pripravujeme zmenu tohto akreditačného procesu, aj tých kritérií. Tak sa teda spýtam, ma napadla rovno podotázka, ako vlastne človek, ktorý chce študovať na vysokú školu, ako zistí, že tá univerzita je dosť kvalitná, dosť dobrá na to, aby potom či už nie vo vedeckom smere, alebo v reálnom živote našiel dosť dobré uplatnenie? Prvý krok je zistiť si to v smere, v ktorý chcem študovať, v tom odbore, pretože žiadna vysoká škola nemá všetky odbory na rovnakej úrovni, rovnako kvalitné. Takže niektoré školy majú kvalitný práve ten odbor, ktorý chcem študovať, iné školy ho nemajú. Čiže treba sa riadiť informáciami o študijnom odbore, o študijnom programe, to je prvá vec. A dnes už vysoké školy si dávajú na tento marketing, aby som povedal, pozor a budujú ho. Poskytujú informácie o svojich najlepších odboroch. A my keď hovoríme o kvalite teraz trošku so všeobecným, znovu máme predstavu, že to je tak, že tuto je len kvalita a tuto je len nekvalita. Kvalita má tiež rôzne podoby, rôzne úrovne, rôzne stupne. Takže tá kvalita sa dá zistiť aj tuto na Slovensku, je to dostupné. Vysoké školy, napríklad aj teraz Filozofická fakulta UK bude mať v sobotu deň otvorených dverí. Ja som sa zúčastňoval takýchto podujatí, ale neviem, v čom to je. Záujem alebo návštevnosť uchádzačov, budúcich uchádzačov je dosť biedna. Takže neviem, či sa riadia web stránkami a internetovými informáciami, pretože tu môžu stretnúť učiteľov, osobne sa pýtať, osobne sa zoznámiť, vidieť aj tú školu, vidieť prostredie a tak ďalej. Takže dá sa zistiť ten obraz, nie je v tom problém. A otázka, uvažuje sa v tom novom systéme alebo v tej novej reforme o spoplatnení vysokého školstva, denného? Táto otázka bola daná na diskusiu. Diskutovalo sa o nej ostatné 2 mesiace približne, ale po tej diskusii tento návrh bol stiahnutý. Zrejme nie je na to ešte spoločenská situácia. V budúcnosti však my hovoríme, že čo sa tým zaoberáme, že financovanie vysokých škôl musí byť viac zdrojové. Takže nevystačíme zrejme len s dotáciou zo štátu.